Čo sa to... Čo? Jedna... Auč! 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 Ja! Čo sa toto podele deje? Jedna. Omračím ťa tvoje zákon. Jedna. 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 Čo? Ruky hov! Ruky na prdele, som povedal! Však ja nič nemám. Povedal som! Akož... Ty vojdeš do medzina, zviniak! Pijavý! A máčim ťa tohle, ťako! Jeden! Jeden! Au! Au! Ja! O tej mŕtvoli. Čo? Tato náboje, ľudí si tam vyvajú. Teraz bude milý fight. Ja, čínske palice. Jeden. Ty si... Kto si? Ty si ten? Ktorého som omračil! Dám ti do hlavy! Čo? Au! Idem! Au! Au! Haha! Teraz ruky hore! Au! Ja som imbecil! Hop! Hop! Au! Shit! Jeden! Čo sa to dí? Kde to som? Tam zmizli moje... Môj laptop! Ja ťa obračím! Teraz... Hodím po tebe? To čo? Ahoj! Neboj sa, čo na to je! Ne, ne! Ty idiot! Ahoj!
Jeden. Teraz. Si. Povieš mi, pre koho pracuješ. Tvoju. Priateľku som už dal dole. Dobre. No, takže, kde je Ben Parker? Čo je Bielý dom? No, haló? Takže čo? Jeden, ty jeden, nie, ahoj, bye bye, nie, ty sa obojali, kámo, vieš, že mám mokré oboje, kámo, no staré,